Vitajte v Prežito, podcaste o tom, ako život nie len prežiť, ale si ho aj naplno užiť. Dosiahnuť úspech je len polovica cesty, ale nezblázniť sa pritom je to skutočné umenie. Aj o tom s Andrejom Lasom v podcaste Prežito. Vážení poslucháči, milí diváci, príjemný dobrý deň a hlavne teda dobrý deň v novom roku 2026, do ktorého vám za celý tým podcastu Prežito prajeme hlavne pevné zdravie, lebo tak to je úplný základ všetkého. No a potom už nech sa vám všetko darí vďaka šťastným náhodám, nejakým pozitívnym vesmírnym konštaláciám a samozrejme s prispätím vašej väčšej či menšej snahy. Proste nech vám všetko v tomto roku 2026 vyjde podľa vašich predstav, ako si želáte. No, je za nami ďalší mesiac a my tu máme ďalšieho hostia. Tešíme sa, že pozvanie prijala Ivana Molnárová, ďalšia ženská úspešná manažérka, dlhoročná šéfka profesie, líderka, majiteľka, držiteľka viacerých manažerských ocenení, dneska už aj podnikateľka, autorka knihy, takže tých rolí, ktoré Ivana zastáva, je naozaj veľa a v ktorej sa cítiš najlepšie, nám povieš asi najlepšie sama. Príjemný dobrý deň, ahoj. Ahoj, teším sa na tento rozhovor. Ďakujeme, že si teda prišla. Poďme rovno na vec. My sa každého jedného hostia pýtame takú obligatórnu otázku na začiatku, že kým sa cíti byť Ivana Molnárová? A asi nám na to odpovieš, lebo ty máš teda hack oproti tým ostatným hosťom, ktorí tu boli, vzhľadom na to, že si minulý rok vydala knihu, ktorá sa nazýva, že kto som, keď sa nikto nepozerá, takže evidentne si sa nad touto otázkou už zamýšľala dopredu. Takže kým je Ivana Molnárová, keď sa nikto nepozerá? Určite áno, zamýšľala som sa veľakrát a hlavne som predovšetkým človekom a ľudskou bytosťou a ja si myslím, že keby si každý zodpovedal, že sme predovšetkým ľudia a ľudské bytosti so srdcom, z mäsa a kostí a možno aj s nejakou dušičkou, ktorá nás ovplyvňuje, tak ten svet by bol krajší. A nemusíme mať žiadne nálepky, nemusíme mať podnikateľ, nemusíme mať manažér, ale predovšetkým sme ľudia. No pekná odpoveď, uvidíme, že kam nás toto prinesie v rámci toho života, ale tak poďme, že pekne po poriadku, lebo s každým tak začíname, že tvoje meno bolo dlho spojené so značkou Profesia, ale ja by som chcel ísť ešte kúsok ďalej, pretože ty máš pomerne zaujímavú vysokú školu, nie? Si študovala Matfis. Matfis a na Matfise čo? Kybernetiku. Matematickú kybernetiku, akože bol to, ja som začala študovať v 89., kedy v podstate sme začali tie revolučné roky. Takže moje štúdium po 2 mesiacov alebo 3 mesiacov začalo revolúciou. Takže my sme boli súčasťou nežnej revolúcie a naozaj to boli krásne roky, kedy sa všetko menilo, kedy sme v podstate štrnkali kľúčami na námestiach. Tak študenti vtedy hrali hlavnú rolu? Tak... Hrali sme hlavnú rolu. Chodili sme do Prahy. Ja som sa snažila viacej aj angažovať v tých rôznych výboroch a podobne. Takže sme rozdávali letáky, zavreli nás policajti, lebo sme robili nelegálnu činnosť a podobne. Takže to sú veci, Kriedol sa nekreslilo ešte v tom čase? V tom čase nie. V tom čase nie. Takže to boli veľmi zaujímavé roky a samozrejme štúdium bolo, ale mnohé veci sa menili. Už sme sa nemuseli učiť marxizmus, leninizmus, už sme sa nemuseli učiť také tie nudné predmety, ktoré nás nikoho nebavili. Takže to bolo fajn. A to musela byť taká zaujímavá doba, nie? Že nastupuješ do tej školy, ešte nejaké skripta vidíš, ešte nejaké osnovy vidíš, teraz zrazu 2-3 mesiace a povie, a toto už celé odpadáva, nie? Tak ano, mohli vám super. Rovno priznať tie kredity za to. Vtedy ešte neboli kredity, vtedy boli len klasické skúšky a normálne známky. Ale keď sa pozriem do svojho indexu, minule som si robila poriadok vo veciach a pozerala som sa do indexu, tak ešte naozaj som mala zapísané aj predmety toho marxizmu, leninizmu a podobne. No, ale dobrý odbor, musím povedať. Toto je priemyselný podcast do určitej miery, pretože vznikol vlastne ako podcast Asociácie priemyselných zväzov a dopravy, alebo teda spolu s ňou. Takže my sme za každého absolventa techniky radi.
A hlavne keď toto, ale moc si sa teda neuplatnila v odbore, to treba povedať, že potom si nastúpila do tej profesie, tak je to taký, nie je tam taký nejaký akože rozpor, že tak vyštudovala si tú techniku, ale teraz tá profesia predsa len je taký humanitný trošku smer, nie? Ani nie, my sme boli skôr technologická firma, potrebovala som rozumieť aj tej technológii, čo je za tým, lebo my sme mali na konci, keď som odchádzala, tak sme mali v podstate naozaj aj dátové centrum alebo ľudí, ktorí pracovali s dátami. Mali sme veľmi silné technologický background, to znamená, že naozaj viac technikov a ľudí. My sme boli viac orientovaní na to, ako to zlepšiť technologicky, ako obchodne. Takže naozaj ten Matfis sa mi zišiel a ja hovorím, že neľutujem, že som vyštudovala Matfis, ani to, že som nikdy v tom nerobila, ale dalo mi to obrovsky veľa. Pozrieť sa na čísla, vedieť to zhodnotiť, vedieť rýchlo rozmýšľať a podobne. Čiže ja hovorím, že logicky na vecami uvažovať, nejaké kritické myslenie, oprieť sa o dáta, o fakty. Čiže ja si myslím, že mi to dalo obrovsky veľa. A toto tu veľakrát zaznelo v tomto podcaste, že základom všetkého rozmýšľania a múdrosti je matematika. Takže keď by sme jedno poznanie mali vypichnúť za celý minulý rok, tak je to to, že ľudia, študujte matematiku, zíde sa vám to aspoň na úroky pri hypotékach, neokamšle vás banka. Aspoň na toto je to dôležité. No dobre, no ty si v tej profesii zostala pomerne dlhé roky, dokonca možno, že až tak 23 rokov a celkom sa rozvíjala tá značka, však to je podľa mňa jedna z tých značiek, ktorá je na Slovensku, že voľne a bežne známa medzi celou populáciou, až si to dotiahla úplne na čelo. Nie? No a tak aký bol tam ten tvoj vývoj krátko a potom už pôjdeme ďalej? Tak ja som začínala ako obchodník. Prvý obchodník, ktorý začal predávať služby, keď sa založila vlastne značka Profesia alebo firma Profesia, skôr firma Profesia. Takže prvé služby, my sme predávali HR manažerom a HRistom vtedy. Sme predávali, že čo je to vlastne webová stránka, ako sa dajú hľadať ľudia na internete. My sme ich učili, že čo je vôbec prehliadač, lebo častokrát ani netušili, že čo je prehliadač. Lebo v tej dobe akoby pred tými 20, teraz už 6 rokmi, tak internet nemala každá jedna firma. Kvôli nám napríklad do Volkswagenu zaviedli na HR oddelenie internet, aby nás mohli využívať a podobne. Takže to boli také zaujímavé veci, lebo ľudia viac verili novinám a inzercii v novinách ako internetu. A postupne sme menili ten trh, že dominanciou sa stal internet a naopak tie inzercie v novinách úplne upadli. Čiže naozaj to je v zásade akože technologická firma, ktorá akože prinášala tie novinky. No. Pekne, no nás zaujala informácia, že si v rámci profesie robila firemný audit. To nám asi povieš bližšie ty, ale nás sa páčil ten výsledok, že zistili sme, že ma ľudia vnímajú ako tvrdú, neprístupnú, s chýbajúcou empatiou. No to je krása, nie? Tak v podstate ako keby v tom manažerskom svete v podstate až pochvala, nie? Určite áno. V tom čase ja som bola na pozícii obchodného riaditeľa a Dalibor Jakúš, ktorý je zakladateľ Profesie, sa rozhodol, že chce ísť na sabatikál a sme povedali, že urobíme akoby personálny audit, kto je akoby vhodný nástupca na pozíciu riaditeľa. A z toho auditu vyšlo... Tvrdý, neprístupný, s chýbajúcou empatiou bola tá jednoznačná dobrá voľba. Dobrá voľba. Ale skôr tým, že ja som mala veľmi vysokú odolnosť, tak mne niektoré veci akoby uchádzali, že niektorí ľudia nemusia stíhať, že niektorí ľudia sa na niektoré veci môžu pozerať inak. A v podstate ja som prekažku brala ako výzvu. A tým pádom naozaj ma ľudia mohli vnímať takto. Ale po tom feedbacku a po tej spätnej väzbe z toho auditu som začala rozmýšľať, čo môžem zmeniť inak a akým spôsobom sa môžem rozvíjať inak.
A samozrejme Dalibor Jakúš mi ponúkol túto rolu akoby riaditeľa a pre mňa to bola výzva, že nechcem, aby ma ľudia takto vnímali, ale dala som si otázku, že ako chcem, aby ľudia vnímali riaditeľku Ivanu Molnárovú. A to sa bavíme o ktorých rokoch? Lebo ja si pamätám, že my sme spolu robili konferenciu jedenkrát, alebo že u nás na konferencii si teda vystupovala s takou prednáškou a to bol rok okolo 2020. Ak si dobre spomínam, tak by to mohlo byť 19-20 sme... Tak? Nie, neskôr to muselo byť tým pádom 22. A to je nepodstatné teraz, ale podľa mňa to bolo rok 22 a tam už si mala prednášku o takých akože pozitívnych, progresívnych, líderských prístupoch k veci. Takže my sme ťa vždycky vnímali akože skôr takého toho, ľudia majú svoje potreby, treba sa každým rozprávať, ako to mu vyhovuje a tak ďalej. Tak ako progresívne prístupy k tomu manažmentu, tak preto tento prieskum prekvapil, ale asi sme sa netrafili v čase, že? To bolo 2011. Tak to je ešte to bolo naozaj, to bolo 2010-2011 a naozaj tá doba v tom čase vyžadovala v podstate takú tvrdosť, taký naozaj tlak na výsledok, cieľavedomosť a podobne. Čiže potom sa aj menila doba, ale vnímala som, že aj ja sa veľmi výrazne mením, ale tým prístupom, že začala som si klásť tie otázky, začala som vnímať, že čo ľudia potrebujú, ako potrebujú a začala som, v podstate skúsila som sa vždycky postaviť do ich topánok, že prečo ľudia vnímajú niektoré veci tak, ako vnímajú. Ja som hovorila, že prvý rok na poste riaditeľky my sme robievali každý rok taký anonymný prieskum spokojnosti a po prvom roku ja som fakt dala tomu maximum, snažila som sa, aby boli dobré výsledky, aby ľudia dostali odmeny, aby vo firme bolo dobre. A potom prišli také tie dielčie niektoré spätné väzby a zo začiatku som to veľmi ťažko niesla, lebo ten feedback bol ťažký, náročný, ale potom som si hovorila, že dobre, ale keď sa postavíš do ich topánok, oni to naozaj takto môžu vnímať. Že toto je ich pohľad, toto sú ich starosti, toto sú ich veci, a že nemôžem to brať osobne, ale skúsiť v podstate pomôcť im, aby to vnímali iným spôsobom. A to bolo podľa mňa veľmi prelomové aj ten feedback od tej auditorskej firmy, ale potom aj ten prvý prieskum. Je to taká doba, musím povedať, že málo komu sa podarí takto nejakým spôsobom transformovať, lebo v zásade aspoň v tomto manažerskom svete sme často k tomu tak vedení, nie? Že akože očakávajú sa výsledky, výkony, že telefóny sa zdvíhajú o 11. večer a že ak sa nezdvíhajú, tak máš problém ty a nie ten, čo ti volá a podobne. A ja myslím, že to bolo buď v tvojej knihe, alebo niekde na internete sme čítali, že ty tento prístup toho ťažkého workoholizmu máš v podstate od detstva, nie? Že k teba otec k tomu motivoval. A opäť tu mám takú poznámku, že hovoril, že život je boj, treba tvrdo pracovať, neprejavovať slabosť a nečakať pochvalu, lebo kazí charakter. Tak to je príjemný pán. Tak ono to asi tak ťa nastaví do toho života na tento výkonový režim však. Určite áno. Ako to detstvo ma veľmi výrazne formovalo. Hlavne vnímam, že otec bol takto nastavený a takýto, že nesmie ma pochváliť, lebo chválené hrušky rýchlo hnijú. To bolo jeho heslo. Takže žiadna pochvala. A tým pádom to človek stále má pocit, že nie je dostatočný a nie je dosť dobrý a stále potrebuje na sebe viac a viac pracovať a tým pádom má pocit, že keď ľudia okolo neho nepracujú, tak zlyhá aj on a potrebuje naozaj tvrdo ísť za tým výsledkom a tým pádom tlačí aj na ostatných. A tam je dôležité si pozrieť, čo je ten vzorec z toho detstva a čo nás formovalo a že prečo, komu potrebujeme dokazovať. A tam zistíme, že potrebujeme to dokázať možno otcovi, možno mamine, možno potrebujeme to dokázať, ja neviem, starým rodičom a podobne, ktorí nás neuznali ako deti, alebo nás považovali, že nie sme dostatočne dobrí. A potom je to len o dokazovaní a není to o tom, že to chceme zo srdca a chceme to my. Lebo dá sa v takomto mentálnom nastavení vôbec si ten úspech užiť? Že dotiahla si to až na šéfku veľkej slovenskej firmy, máš množstvo manažerských ocenení a že dá sa vôbec odpovedať, že kedy je dosť, že
dobre, tak už si ten manažer roka, tak teraz som spokojný so svojím výkonom. Asi ani moc nie, či? Určite nie. S týmto nastavením v žiadnom prípade nie, lebo stále ten človek v podstate si len odškrtne nejaký ďalší akoby bod a ide a ženie sa ďalej. Preto ja teraz manažerov učím, ako si užiť aj ten úspech, aby v podstate urobili aj malú oslavu, keď sa im niečo podarí aj dielčie na projekte, alebo podarí sa im niečo, lebo častokrát zabudáme sa zastaviť a zabudáme sa obzrieť, čo sme všetko urobili a sa ženieme za ďalším výsledkom. A tým, že pracujem aj s tzv. Galupom, ktorý je talentový prieskum, tak sú niektoré typy ľudí, ktoré v podstate nikdy nemajú dosť a stále potrebujú viac a viac a v podstate už to berú ako samozrejme, že toto sa nám podarilo, tak poďme rýchlo ďalej. Tak aby som uzavrel tú prvú časť ohľadom tej profesie, tak potom došiel, a potom pôjdeme na všetky tieto pokrokové manažerské veci, ktoré určite momentálne robíš, lebo venuješ sa teda hodnotovému leadershipu, tak uvidíme, či sa dopatrame k tomu, čo to vlastne je, ale prídeme k tomu. Ale potom došiel teda ešte, aby som uzavrel tú profesiu, došiel taký vlastne akože až filmové ukončenie, by som povedal, že dalo by sa to aj možno, že aspoň na taký krátky niekoľkodielny seriál spraviť, že pri preberaní ocenenia manažer roka si vlastne oznámila, že ťa prepustili. Také prekvapivé, nie? Že akože, minimálne pre všetkých nás v sále, ktorí sme boli, tak to bola taká informácia, že nečakali sme. Určite to nikto nečakal, ale tým, že ja naozaj mám rada otvorenú komunikáciu a necelý mesiac predtým som dostala tú výpoveď a nemohla som o tom rozprávať, tak to pódium bolo vhodné na to, že nebudem sa tváriť, že to tak nie je. A ja si myslím, že to, že som na rovinu povedala, že mi akoby škrtli pracovné miesto, že sa to deje v mnohých firmách, mnohým ľuďom sa to stalo, tak ľudia si to viac cenia, že je tam tá zraniteľnosť, je tam tá otvorenosť, je tam tá autenticita a že človek sa nepotrebuje hrať na nič, že nejakým spôsobom zlyhal. A možno aj to bolo také očistné, že človek, aj keď je prepustený, tak nemusí to brať ako zlyhanie, ale naopak otvorenie nových dverí. Áno, tak ono v zásade pre nás ostatných, ktorí sme ťa vnímali, tak dobre, skončila nejaká cesta profesia, ale stále tu bola tá značka Ivana Molnárová, samo o sebe značka, ale viem si predstaviť, že pre teba, keď si 23 rokov v nejakej spoločnosti, to musel byť asi šok, nie? Že zrejme aj ty si sa musela s tým vnútorne vysporiadať, že doteraz to bola taká tá značka, že na tomto si budovala tú svoju hodnotu, nie? A zrazu čo? Hej? Že, je to tak. Že čo potom? Hej? Že čo taký workoholik spraví, keď sa po 23 rokoch vlastne nútene zastaví a povedia mu, že tak nech sa páči, máš voľno. Je v panike. Nevybuchla ti hlava z toho, no? Je v panike, lebo zrazu je ten kalendár prázdny, takže zrazu som si potrebovala rýchlo zaplniť ten kalendár rôznymi stretnutiami. Ale naozaj boli tam rôzne emócie, rôzne pocity od toho, že to bolo nespravodlivé, bol tam hnev, boli tam akože všetky pocity frustrácie, hnevu, takého toho nepochopenia. Takže to tam bolo a potrebovala som si to spracovať. Spracovala som si to aj s nejakými terapeutmi. A partner mi v tom veľmi pomohol, lebo tým, že aj on je terapeut, tak sme mali terapie aj spoločne, takže sme sa na to pozerali z takého odstupu. Veľmi mi v tom pomohlo, že už som nejakých 12 rokov pracovala s touto témou, že ma to nezastihlo. Ja si viem predstaviť, že človeka, ktorý so sebou nepracuje a zrazu dostane takto po 23 rokov z niečoho nič výpoveď, má všetky výsledky, má všetko, že na tom akoby na tých KPIs v podstate nie je nič zlé, a len zrazu vám zrušia pozíciu, tak môže ho to zasiahnuť na celý život a môže mu to zmeniť charakter, lebo môže tam prísť neodpustenie, môže tam prísť hnev, a môže tam prísť to, že život je ku mne nespravodlivý a môže sa ponoriť do tej obete a byť akoby dlhodobo v tej obeti, čo ho môže akoby
až doslova rozložiť. Ale keď človek s tým pracuje a zrazu zistí, že to je len otvorenie nejakých nových dverí, že v podstate asi už to nebolo ani v súlade s tými mojimi hodnotami, ani v súlade s tým, čo ja som vnútorne cítila. Takže ono sa mi to stalo to najlepšie, čo sa mohlo. A tak, ako si povedal, bolo toto filmové. A keby som chcela a najlepší režisér to akoby zrežiroval, tak to nezrežiruje takto. No, tak bol to taký, že v najlepšom treba odísť, koniec, hej, to áno, také určite. stelesnenie tohto slovenského príslovia. Ale tak určite, že každý človek, ktorý venuje svoju energiu do budovania niečoho a teraz zrazu to niečo z nenazdajky zanikne, nech už je to v zásade čokoľvek, či to je kariéra, alebo rodina, alebo čokoľvek, tak samozrejme, že ten hnev, že viem si predstaviť presne tú celú škálu negatívnych pocitov, ktoré sa ťa museli v tom čase zhostiť. Ale máš to za sebou. A keďže tento podcast je o tom, aby sme aj ľuďom dali také inšpirácie, že ako sa to dá, tak sa ideme v tejto tvojej nepríjemnej časti života chvíľku vrtať. Okay. Ale nie takto, ale kvôli tomu, že sme si o tebe načítali, že ty máš v podstate všelijakých, už si spomenula tie terapie, ale že ty si všeličo ďalšie robila na to, aby si našla zase sama seba, že tiež si mala nejaký sabatikál zrejme, nejaké voľno, alebo to tak napovedá ten pracovný kalendár, takže nás by zaujímalo, že čo všetko si vlastne vyskúšala za ten čas, kým si teda našla tú Ivanu Molnárovú a vedela si odpovedať, že kým si, keď sa nikto nepozerá, keď už teda nie si tá generálna riaditeľka, takže polročný sabatikál, to už bol. A čo počas neho? Ak by som mohla, tak odporúčam každému si dať sabatikál, aj keď ja som ten sabatikál nevyužila úplne, že to bol oddych, ale stále som sa stretávala, stále som mala v hlave, že čo idem ďalej robiť. Mala som rôzne pracovné ponuky a stretávala som sa na pohovoroch a robila som nejaké rozhovory s klientmi, čo by potrebovali, akým spôsobom by potrebovali. A jedného dňa som si uvedomila, že ja potrebujem z tohto odísť a ja som v hlave už mala dávno. Existuje taký film, volá sa Cesta alebo The Way a je to o ceste do Santiago de Compostela. Hraje tam Sheen a otca, ktorý strátil svojho syna a vydal sa na túto cestu. Odporúčam ten film si pozrieť, je naozaj krásny, hlboký. Známa púť svetová. A ja som to videla asi 12-13 rokov dozadu a ja som si raz povedala, že raz, keď budem mať čas, tak si prejdem do Santiaga tú púť. No a... Tak to mi príde také, že prepáč, že hneď sa v tej púti vrátime, ale vlastne po prepustení z tej práce, tak mi to príde také, že ešte, že topiaci sa s vami chytá, že ešte stále si akože tým pádom sa snažila nejak udržať v tomto manažerskom svete, ale potom si v podstate povedala, že teda kašlem na to celé a idem ďalej teda na túto púť. No tak povedz nám, ako bolo. To má 700 kilometrov, nie? Sú rôzne cesty. My sme si vybrali Nord Camino a to je v podstate z francúzskych hraníc po Španielsku a je to popri oceáne cez Bilbao, Santander a podobne. Takže je to krásna cesta, je to naozaj ikonická, nádherná cesta, že na jednej strane máte oceán a na druhej strane hory, akoby nádherné planiny. To ide aj cez Barcelonu, tak? Nie. To obchádzať nejako? Nie. To ide naozaj cez sever Španielska, Galíciu a tadiaľ. Takto. Takže je to nádherná trasa. Zistili sme tesne pred odchodom, že my sme mysleli, že ideme 530 kilometrov, ale nakoniec, keď sme sedeli so synom na tomto, že počúvajte, že kam vy vlastne idete, ako vy idete, a my sme sa začali pozerať do tej mapy a zrazu sme zistili, že to je 850 kilometrov. Už sme vedeli, že to nedáme, lebo mali sme aj nejaké voľno naplánované. Tak vedeli sme, že všetky voľna škrtáme, že už sa tam to nepodarí. A že teda
že teda uvidíme. Že budete musieť šlapať viacej, ako ste. Viacej, ako sme mysleli. A tak ja som hovorila, že tak budeme mať o 300 km viac, alebo o 250, čak to je akože úplne, že to už je v tom celom, že je malina. Ale vôbec sme nevedeli, ako zareaguje telo, ako zareagujú nohy, ako zareaguje psychika, lebo je tam strašne dôležité, že ono, keď si predstavíte, že idete cez víkend, alebo ja neviem, idete do Tatier a dáte si nejakú túru 20-30 kilometrovú, šlapete 8 hodín, ale ráno si dáte čajík a oddychnete si a už nejdete nikam. 2 dní wellness to je. 2 dní wellness to spraví. Ale vy idete 30 dní. Každý deň a stále. A stále ráno sa zobudíte, akékoľvek počasie dáš, slnko, čokoľvek a vy idete stále ráno sa zobudíte. A kde človek spí? Sú tam vybudované také albergre sa to volajú, také hostely, kde sa dá spať za veľmi priateľných podmienok, za nejakých pár eur. My sme ale boli mimo sezóny, takže my sme využívali hotely, lebo tie hotely boli len o niečo drahšie ako tie albergre. Takže každý si urobí to Santiago ako sám potrebuje. Takže vtedy nás hotely stáli nejakých 40-50 eur aj s raňajkami, čiže pre dvoch to bolo úplne ideálne. No a naozaj ráno vyšlape hore do kopca, taký kilometrík, ide do kopca, ide naozaj na tie štíty a potom prechádza takú hrebeňovku a dole vidí oceán a potom ráno vždycky zíde do mesta alebo dediny, kde v podstate si nájde nejaký deň predtým alebo v ten deň si nájde ubytovanie. Takže to bolo, že človek naozaj neriešil nič, iba ubytovanie, riešil, kde bude spať, čo bude jesť a to bolo všetko. Kope času na premýšľanie, čo? Koľko sa prešlape topánok takto? My sme prešlapali iba jedny, ale v podstate som ich vyhodila hneď. Ale je to naozaj viac o hlave ako o tých nohách, lebo to telo si po pár dňoch, my sme hovorili, že 7 až 10 dní to trvalo, kým si telo zvyklo a potom už mohlo prejsť celý svet, takže naozaj je to len o tom, že telo si zvykne, že fakt to myslíme vážne, že každé ráno vstaneme a ideme, že nerobíme si prdel. A tým pádom to bolo viac o psychike, lebo keď boli úseky, ktoré mali 40 kilometrov, tak tá hlava už robila bordel. Už môžem sa ja na toto vykašľať. Na čo si to vymyslela, za akú kravinu si to vymyslela a čo vlastne tu ideš si dokazovať a podobne. Takže tá hlava naozaj spustí ten proces. A keď ju neuriadite, tak vás môže položiť a môžete si sadnúť a nepohnete sa ďalej. A čo ti to tak najviac asi dá? Že človek si fakt popremýšľaš tie veci, alebo potom, keď dojdeš, aký je to pocit, keď dojdeš po 800 kilometroch a 30 dňoch konečne do cieľa a povieš si, že a čo, jedno malé pivo a ideme domov, ne? Bolo to veľmi emočné, akože naozaj ja som to zdieľala aj na internete, ja som každý deň písala nejaké zápisky, takže veľa ľudí mi hovorilo, že sleduje ťa pol Slovenska. A prišli sme na to námestie, kde sa schádzajú zo všetkých ciest, to znamená z Portugalska, z toho France, z Primitiva, z toho Nord. Akože že prichádza tam obrovské množstvo ľudí. Každý si rieši niečo úplne iné. Niekto stratu, ja neviem, blízkej osoby, niekto rozvod, niekto rozchod. Niekto si tam rieši naozaj to, že je na križovatke nejakej pracovnej. Niekto tam ide kvôli tomu duchovnému alebo nejakého nájdenie Boha alebo podobne. A ja keď som prišla na to námestie, tak som hovorila, že by sme to mohli volať námestie emócií, lebo tam bolo toľko emócií na tom námestí. Niekto sedel, niekto plakal, niekto sa tešil, všetci sa tam fotili, ľudia sa tam stretávali, lebo vy, keď putujete tých 30 dní, tak vy stretávate stále tých istých ľudí, takže už ráno vyražame spoločne mnoho ľudí, tak sa porozprávate, potom ide každý svojim tempom a zase sa stretnete a potom na tom námestí sa znova stretnú tí istí ľudia, ktorí nejakým spôsobom spolu kráčali. Čiže je to veľký zážitok, keď to človek naozaj prejde a cíti tie emócie. Ja som tam cítila také, že dokážem čokoľvek, že naozaj ten človek, že všetko je len v hlave a že potrebujeme si len pracovať s tou hlavou, ktorá nás v podstate dáva dole, ktorá
My máme najväčšieho kritika a to je v hlave. Sám seba. Akože nikto nás nedokáže tak skritizovať, ako skritizujeme my sami seba a potrebujeme pracovať s tým vnútorným kritikom. A keď pracujeme s tým vnútorným kritikom, tak vtedy vieme sa aj pochváliť, že wow, že... A bolo zaujímavé, že aj vtedy, keď som zavolala z toho námestia rodičom a otec mi povedal, že a čo? A čo? A ja som chcela len podeliť tú emóciu s ním, že wow, že prešli sme naozaj tých 750 kilometrov, že sme 30 dní šlápali, že bola to duchovná cesta a proste naozaj si to ani on podľa mňa ani nevie predstaviť. A on povedal, nič nevidieť. A čo? Takže to bolo také, že áno, že čo, mávol rukou. Ale tú radosť mi to už nikdy nezobralo, že už mám akože tých rodičov tak spracovaných, že už tú radosť nezoberie čokoľvek, lebo je to moja radosť, je to moje vnútorné prežívanie. Hej, ale tá turistika sa ti teda zapáčila, nie? Lebo aj teraz sme sa rozprávali, že máš ešte nejaký Inca Trail za sebou a čítali sme o tebe, že aj nejaký peruánsky prales v rámci toho si stihla toho sabatikálu, takže neviem, či to sú neskôr, dve tieto isté veci. Nie, to bolo až rok neskôr, lebo sme hľadali, že ktorá ďalšia destinácia by mohla byť zaujímavá a ktorá by bola zase zase o turistike a o nejakom dobrodružstve. Takže to bola Inca Trail a pobyt v džungli. To bolo v jednom trojtýždňovom pobyte. Takže my sme prešli Inca Trail. Čo to je? To je v podstate stará cesta Inkov. Nie sú tam žiadne cesty, nie sú tam žiadne komunikácie. Chodia tam niektorí zásobovať, niektoré akoby tie prespávania buď na pleciach, že to nosia nosiči, alebo to nosia nejaké koniky alebo somáriky, ale tých somárikov je tam menej, skôr to nosia nosiči. A v podstate je to prechod naozaj až na Machu Picchu. Išli sme skoro 90 kilometrov, alebo výške 4 až 5 tisíc metrov nad morou. Takže to bolo nádherná cesta, že sme videli tie inské stavby, ako boli dômyselné, urobené, ako to mohli v tých horách, kde fakt není žiadna doprava, nič postaviť. A až sme došli naozaj na ráno, sme stávali veľmi skoro o 3:00 v noci. O 4:00 sme potom vyrážali a sme prišli na Machu Picchu, kde sa nám otvorilo celé Machu Picchu. Mali sme šťastie, lebo bolo nádherné slnečné počasie, takže sme videli východ slnka na Machu Picchu. A to bol neuveriteľný zážitok, že keď človek vidí ten že my sa na niečo hráme, že aké technológie máme a čo všetko máme. Kde boli oni kedysi. Takže ten človek to potom vidí, že naozaj tá pokora, ktorá nám chýba v dnešnej dobe, je to, že každý by si to mal prejsť a precítiť to, že aká múdrosť tam bola. Keď nám rozprával, lebo mali sme sprievodcu, ktorý nám rozprával, že jeho starý otec bol šaman a jeho dedo bol šaman a tak tie generácie dozadu tak nám rozprávali staré zvyky a akú úctu mali obrovskú k prírode, ako vedeli čítať z hviezd, ako vedeli predpovedať, aká úroda bude, že či si budú musieť akoby strážiť úrodu a rozdeliť tú úrodu na 2 roky, lebo vedeli, že ten následujúci rok nebude dostatok. Akú obrovskú múdrosť mali, tak si hovorím, že asi by som tam poslal všetkých politikov, aby sa učili tej múdrosti. Tak my celkovo žijeme takú dobu, že na tieto staršie veci sa zabúda, že teraz nechcem porovnávať, že ako postavili rýchlo Cheopsovú pyramídu voči tunelu Branisko. Ani nič podobné, ale alebo višňové, ale akože, že reálne už aj tie minulé kultúry mnoho vecí vedeli. A my dneska, a neviem to, my sme sa mohli zase nejakého sociológa opýtať, ale že kedy to prišlo, ale my dneska žijeme takú, a možno sa to už mení teraz od toho 2012. a tak, ale bola taká tvrdoracionálna doba, nie? Taká, že
čo nevidím, neexistuje, čo vedci nepotvrdia, nie je, o čom som nepočul, tiež neexistuje a verím iba to, čo vidím a vidím to len teraz a nič iné predtým ani potom Tak. vlastne neakceptujem. A tie staré kultúry mnohokrát akože že v niektorých veciach mám pocit, že vedeli, že násobne viacej ako vieme my. Je to tak. Len my si to už dneska asi moc nepripúšťame. No možno sa k tomu ešte dostaneme. Akože ja si myslím, že sa vrátime k tej múdrosti, lebo my častokrát ani nerozumieme, akým spôsobom to bolo urobené. Keď sme boli v múzeách starých Inkov a starých predkov, akoby tých inských kultúr, tak v podstate sánka dole, že čo všetko dokázali, akým spôsobom dokázali. Takže ja si myslím, že máme sa veľa čo učiť a práve tam je dôležitá tá pokora. Potom bol ďalší zážitok, si sa pýtal na tú džunglu, takže tam to bolo neuveriteľné spojenie s prírodou, lebo ja som sa vždycky bála nejakých hadov, pavúkov a čokoľvek, čo tu bolo. Zrazu ty prídeš do tej džungle, prechádzaš, privezú ťa loďkou cez rieku a ideš naozaj hlboko do džungle a zrazu prídeš do tej džungle a zrazu máš pocit, že si doma. Akože ja som mala ten pocit. Okay. A že nemáš pocit, že sa máš báť, že si sa stal akoby súčasťou toho ekosystému a zrazu si pocítil akoby to prepojenie, neuveriteľné prepojenie s tou celou džunglou a ja som hovorila, že každého, kto škodí prírode, by som tam poslala na to, aby si naozaj precítil tú energiu, lebo tá energia je tam neuveriteľne silná. Peruánci hovoria, že majú šťastie, že zatiaľ je tam akoby government alebo tá vláda taká, že nedovolí ťaženie v ich džungli a že si ich naozaj chránia ako národný majetok. Keď ideš mimo džunglu, akože kúsok, keď ťa vezú ako do tej džungle, tak je tam bordel, akože chudoba, bordel, ale ako náhle ty prídeš do džungle, zrazu tam je poriadok a zrazu si oni tú džunglu naozaj chránia ako národné dedičstvo. A zrazu nemáš problém, aj keď tam vidíš, sme tam videli tarantule, keď tam vidíš hadov, povedali, že tie hady boli naozaj také, že ťa štípne a že ťa nestihnú previesť do nemocnice a zastaví srdce. Ale nemáš strach, lebo ty, keď si rešpektujúci k tej prírode, tak proste zrazu vidíš, že ten rešpekt aj od tých zvierat a podobne. Tak pre mňa to bol neuveriteľný zážitok a bolo to fakt, že silné. Znie to tak. No ale my sme na teba vyštrachali ešte jednu vec a to je, že si bola 7 dní v tme. Nie, kde sa dá ísť takto na 7 dní do tmy? Máme za sebou Vianoce, to je čas rodinný s deťmi, so starými rodičmi, takže v rámci oddychu by sme aj my možno, že sa na 7 dní niekde zavreli. Tu sa to na Slovensku dá, či? Dá sa to aj na Slovensku, v Čechách. Je tých možností strašne veľa. Ako to prebieha vlastne? Že Človek si objednáš ako službu, že prosím vás, tuto keby ste ma na 7 dní zavreli a nikoho sem nepúšťali? Sú to naozaj špeciálne miestnosti, kde je absolútna tma. My sme boli pod zemou, každý teda ja som bola aj s partnerom, partner mal svoju teda tunel a ja som mala svoj tunel. A to znamená, že my sme sa nepočuli, nevideli a nevideli sme sa tých 7 dní. A čo to je tunel pre Boha? To znie, ako keby si tam musela ležať 7 dní. Či... Nie. Akože je to izba, má tam kúpeľňu, má tam záchod, má tam takú predsieň, kde nosia jedlo a potom zase nejaká chodba, aby naozaj do tej miestnosti neprišla žiadne svetlo. A tam je zase dôležité, aby človek pracoval so svojou hlavou, lebo tá hlava môže akoby spôsobiť čokoľvek, až ťa prinútiť, že vyjdeš von, lebo ten strach, ktorý si môžeš programovať a ktorý si môžeš fabulovať, je obrovský. Mne sa stalo jeden moment, že zrazu som počula nejaký šramot a ten šramot bol stále taký intenzívnejší a ja hovorím, že kokos, potkan, akože prvé, čo ma napadlo, potkan. A teraz ten scenár tej hlavy, že príde potkan a chytí ma za krk a prehryzne ma tu nájdu, akože s prehryznutým krkom vytečené všetko a proste titulky v novom čase a neviem čo. A potom som si uvedomila, že ale to bolo pred Vianocami a potom som si uvedomila, je december, možno prší, možno sneží, je to len nejaký zvuk
rekuperácia alebo niečoho, čo tam je a proste zastavila som hlavu. Ale chvíľu som pozorovala tú hlavu, ako je schopná absolútne hororové scenáre dať. Dobre, ale ešte stále, lebo prechádzku po Machu Picchu si v zásade predstaviť viem, ale toto si úplne predstaviť neviem, že jednak, že čo bola tá motivácia sa tam zavrieť, ale druhá, že takže ty tam máš je to úplná tma, hej? Je tam úplná. Že síce vieš, že niekde tam bude kúpeľňa, ale nevieš úplne, že kde. Tak ty si to predtým prejdeš. Trošku si to pozrieš si, ohmataš si to a potom... A potom ti nosia jedlo v nejakom čase, lenže ty vlastne nevieš, aký čas je. A oni to nosia v rôznom čase, aby si naozaj strátil ten pojem o čase. Aha, takto. Čiže ty len tak akože občas zajdeš do predsiene, pozrieť, či tam niečo nepriniesli, hej? A keď nie, tak čakáš ďalej. Čakáš ďalej, ale a čo robíš? Sedíš a premýšľaš? No, alebo medituješ, sedíš a spať sa nedá. Ako prvý deň sa človek vyspí, ale potom už sa nedá spať. Ale človek naozaj je s tými vlastnými myšlienkami, medituje, je s vlastnými myšlienkami, je s tým je s tou prítomnosťou. Akože zacvičí si jogu alebo zacvičí si nejaké cvičenia, osprchuje sa a podobné veci, ale v podstate tých 24/7 je tam sám so sebou, so svojou vlastnou hlavou. Je to neuveriteľne očistný proces, lebo nie sú žiadne podnety zvonku. Akože absolútne. Niektoré pobyty v tme sú také, že každý deň príde nejaký terapeut a každý deň príde sa niekto s tebou porozprávať, že ako to zvládáš, aké prežitky. My sme to nechceli, že si naozaj to prejdeme sami so sebou a prejdeme si to s vlastnými vecami. Ako vyplavuje sa tam všeličo. Mne sa... A je to naozaj tak, že vtedy sa tak ako keby, že to podvedomie ozve viacej, že sa dokážeš sám so sebou, že prichádzajú ti ako keby, že rôznorodé myšlienky? Prichádzajú rôzne vlády, prichádzajú rôznorodé myšlienky. Tak? Ako aj nápady možno, že? Áno, je to aj veľa. Ale nezapíšeš si ich, lebo je tma. Ja som si aj niektoré veci zapisovala. Akože človek proste má pero, má papier, akože není to najkrajšie písmo na svete, niekedy to po sebe neprečítaš, ale... Určite nezabudnú na to, hej. Dobre? Hej, ale v podstate si tak v neuveriteľnej prítomnosti, že počuješ vlastné žmurknutie akoby veci a nevieš, že či máš zavreté alebo otvorené oči, lebo je to úplne jedno, lebo tam tá tma je tma. Je to... v ktorom roku si to bola? Ja si to nepamätám. 17, 18... Možno pred covidom asi tesne 19. Tak to nejako... Ale mne sa napríklad veľmi výrazne vyplavilo jednu, ja neviem, či bola noc alebo deň, ale proste trvalo to veľmi dlho. Mne sa vyplavoval obrovský hnev na rodičov. A na to, akým spôsobom v podstate fungovali. Ja som z východného Slovenska a tam je všetko, že všetko sa ukladá, že všetko sa musí, celá špina sa musí preprať doma a nesmie sa to vynášať a podobné veci. A ja som sa vtedy naozaj taký obrovský hnev som mala na to, že aké role hrajú, ako sa nesprávajú autenticky, ako častokrát proste si nepovieme tie veci otvorene. A bolo zaujímavé, že jak sa vyplavoval ten hnev, taká tá až možno agresivita, zúrivosť so mňa za tie roky poukladané v sebe. A potom, keď to odišlo, tak zrazu absolútny pokoj a taká láska, taká akože obrovská vďačnosť za nich, že naozaj som tam, kde som, vďaka ním, vďaka tomu, že akú výchovu som mala a také odpustenie. A to bolo pre mňa jeden z najsilnejších momentov, že človek naozaj si prešiel akoby tým, ja hovorím, temnou nocou duše a že vyplavil v podstate všetko, čo potreboval vyplaviť zo seba a potom prišiel absolútny pokoj. Neviem si to predstaviť stále, že ja keď som rozprával, že to je strašne zaujímavé a stále uvažujem sám nad sebou, či by sa nechal takto zavrieť. Už som sa dostal k úvahách, či aspoň na 3 dní. Potom na 2 dní. Potom som chvíľku rozmýšľal, že deti by som tam mohol zavrieť na 2 dní. A ja byť doma a oni v tme, to
To by ešte šlo, no neviem, ale akože znie to veľmi zaujímavé a v zásade už asi rozumiem, že prečo potom Ivana Molnárová odpovie na otázku, že kým sa cíti byť, tak hlavne človekom. Lebo všetko toto, čo máš za sebou, ťa určite nepochybne, že zmenilo. A v zásade rozumiem aj tomu, že prečo si napísala, že veľa odpovedí na náš život je len v nás a že stačí sa na pár minút denne stíšiť a počúvať seba a že by sme sa všetci mali lepšie, keby sme to dokázali. No, tak tebe je to ľahké, ty si sa stíšila na 7 dní, tak to máš natrénované tých 10 minút. 10 minút nie je nič v čase tej našej hektiky, ale častokrát si môžeme položiť otázku, že koľkokrát sa zastavíme v tom dni a spýtame sa sami sebe, ako sa cítime, ako sa máme, či nereagujem s nejakým hnevom, alebo či nereagujem s nejakým predsudkom, alebo akým spôsobom. A vtedy človek zistí, že asi ani moc a ideme ako tie myši v tom kolečku, ktoré len idú a nezastavia sa a nezamyslia sa. A ja hovorím, že častokrát aj v tej firme, keď robíme nejaký, alebo ideme robiť nejaký nový projekt, alebo ideme robiť nejaké veci nové, tak na chvíľku sa len zastaviť a spomaliť a odpovedať si na otázky, že prečo to vlastne ideme robiť, prečo to potrebujeme urobiť, čo nám to dá, akým spôsobom. A keď si odpovieme 5 krát na prečo, tak vtedy je dobré sa do toho pustiť, ale naozaj si zamyslieť a dať si tú vnútornú motiváciu, že prečo to ideme vo firme robiť. Dostaneme sa aj k tým firmám, ale iba som chcel dať ešte takú myšlienku na záver tejto časti, že keď to hovorí, že zastaviť sa a na 10 minút sa zamyslieť alebo nič nerobiť, že ja neviem, my žijeme takú dobu, že ja by som považoval, že sa flákam. By som asi mal taký pocit zo seba, hej, že keď tu mám náhodou 10 minút času, tak by som možno, že mohol na telefóne skontrolovať e-mail a poprípade niekomu odpísať na nejakú správu alebo aspoň sa pozrieť, ak idú investície a keď už nič iné, tak aspoň naložiť umývačku, akože že pre Boha živého len teda 10 minút nesedieť, lebo však by som o to došiel, hej. A to je ten problém. A mám ten pocit takej straty, že pozri sa, že asi som tiež taký trochu workoholický, že? No, to... Asi áno, ale práve v tom zastavení si častokrát urobíme oveľa väčší akoby nadhľad a oveľa viac vecí stihneme, lebo si urobíme možno aj nejaký plán, alebo urobíme si nejaké veci a neskačeme z veci na veci. A ja hovorím, že ja to chcem teraz urobiť, lebo tým, že bola kniha a že tej propagácie a tých sociálnych sieťach som strávila teraz celkom dosť času, tak si chcem dať taký oddych od sociálnych sietí, od úplný detox informačný. Mm-hmm. Čiže keď nebude Ivana Molnárová odpovedať v najbližšom čase, tak je pravdepodobne niekde zalezená. Detoxe. Detoxe v tme alebo už kdekoľvek. Informačnom detoxe, lebo naozaj ono sa to nezdá, ale tí naši predkovia, a keď si zoberieme len našich starých rodičov a našich rodičov, tak oni nemali telefóny, oni nemali v podstate 24/7, boli online. Oni v podstate viac strávili asi času vonku a podobne. A my ten život žijeme tak strašne rýchlo a tých informácií je tak obrovské množstvo a že my máme pretlak informačný. A my potrebujeme naopak teraz skôr spomalovať od tých informácií a dávať si detox informačný. Ťažko sa to robí, ale súhlasne s tebou. A tak to už si nás celkom akože priviedla do tvojej súčasnosti, pretože vy ste vlastne s partnerom založili firmu na hodnotový leadership, už sme to tu dneska spomenuli. Tak čo to je ten hodnotový leadership? Každý si predstavuje, povedané, no? Každý si predstavuje, že a teraz nastavíme hodnoty a ľudia sa budú flákať a ľudia nebudú robiť, alebo budeme teraz sa tváriť, že sme slniečkári. Nie, ale veľakrát sa skôr stane, že tie hodnoty sú skôr také floskuly na stene, hej, že áno. Tak robíme to najlepšie, ako vieme, hej, a tak ďalej, akože ideme spolu vpred a podobne. A či to tým ľuďom naozaj niečo potom dá, ako, či to tí zamestnanci alebo tí ľudia v tej firme, či to tak aj cítia, že aby to nebola taká tá áno, aby to nebolo konštatácia na stene, na nástenke, hej. Presne tak, aby to nebolo len na nástenke, ale aby sme to naozaj reálne žili. A to reálne žitie, tak sa snažíme akoby pomôcť tým firmám, aby to začali reálne žiť.
Lebo jedna vec je nastaviť nejakú víziu, už to vieme, že všetky poučky nám hovoria, aby sme vedeli, kam kráčame, nejaký strategický plán a plán mať nejaké hodnoty, ale potom je ďalšia veľká a najväčšia a najdôležitejšia časť, ako dostať tie hodnoty do bežného života a do každodenného života. A ja hovorím, že ak chceme žiť každodenné tie hodnoty, tak potrebujeme to dostať na meetingy, potrebujeme to dostať do rozhodovacieho procesu, potrebujeme to dostať do inovácií. A to je také ťažké, pretože tie hodnoty sú často taká akože vzletná téma, nie? Že akože často sú to také ako... Zoberme si príklad, hej? Hej, no povedz nejaké také najčastejšie hodnoty. My tiež máme vo firme nejaké hodnoty, to presne som ich menoval, že robíme to spolu, je to sranda, ideme vpred a neviem čo, nevzdávajme sa čokoľvek, ale že ako toto zavedieš na každodenný meeting, hej, že... No, to je presne ono. Tak máme tu pondelkovú poradu a pripomeňme si hlavne, že ideme vpred, hej, minimálne do útorka. že ťažko sa o tom rozpráva, nie? O tých hodnotách. No jasné, ale keď sa zažíva. Ale napríklad meetingy sú jedna z najstresujúcejších vecí pre ľudí. Aspoň keď sme robili rôzne školenia o to, ako od stresu k rovnováhe a podobne, tak meetingy vyšli jedna z najväčších a najkľúčovejších vecí, ktoré spúšťajú u väčšiny akoby zamestnancov stres. Tak už len napríklad to, že ideme vpred, alebo rešpektujeme sa, alebo čokoľvek, alebo dôverujeme, tak už na meetingu sa to dá, že že každý jeden meeting má pripravenú nejakú agendu, má nejakého facilitátora, má pripravený nejaký rámec, že koľko chceme času stráviť a ktorý dodržíme. Takisto po meetingu je dôležité, aby vznikol nejaký zápis, aby boli rozdelené úlohy, aby sme sa dostali niekde vpred, aby v podstate bol nejaký progres a mali nejaké deadliny. Ale to v mnohých firmách sa vôbec nedeje, že v podstate prídeme, porozprávame sa, strátime 2-3 hodiny času, ale nie je z toho žiadny výsledok a ľudia majú pocit, že minuli 3 hodiny času a mohli vtedy robiť a tú robotu musia doháňať niekedy inokedy. Čiže zase to je len o tom, že keď nemám žiadnu agendu na meeting, tak nebudem robiť meeting pre meeting, len aby som splnil a dal si čiarku, že mám meeting, ale jednoducho ho zruším, lebo viem, že v podstate teraz nemám agendu, alebo ho dám na 10 minút a prejdeme si najdôležitejšie veci, ktoré sú, ale nebudem predĺžovať ten meeting, len aby som dodržal tú hodinu. Potom rozhodovať... Taký korporátny svet, to mi nič nehovorí. Ja keď nestíham, alebo nič nemám, tak nerozprávam. Ale deje sa to aj v malých firmách, že práve, že sa to deje aj v malých firmách, že napríklad nie je agenda, není facilitátor, že sa tam len prídu, porozprávame sa o všetkom, ako sme sa mali cez víkend, ako sme sa mali... Ono je to dôležité, ale je to dôležité, aby sme sa aj posunuli niekam a aby sme si dali nejaké úlohy a nejaké veci z toho meetingu a potom na ďalšom meetingu sme sa k tomu vrátili. A toto je tá cesta vpred. A tento hodnotový leadership, to, ako sa to implementuje do firmy? To asi s majiteľmi sa rozprávate alebo s riaditeľmi a cez toho akože lídra? Väčšinou to máme. Dostávate sa potom do firmy alebo tak? Tak? Väčšinou pracujeme potom s manažerským tímom. Tak dlhodobejšie, lebo samozrejme jedno školenie nestačí, ale skôr pracovať tak akoby systematicky a dlhodobo. Ja hovorím, že radšej poldňové školenie ako dvojdňové školenie, ktoré v podstate za mesiac zabudnem, ale poldňové každý mesiac je dôležitejšie ako jedno dvojdňové školenie. Čiže rozprávame sa aj na pochopení, pracujeme aj s tým Galupom, že ľudia sa napríklad spoznajú sami seba, spoznajú, aký je ten tím, kde môžu byť pásce tej nekomunikácie alebo kde môžu byť pásce, nedorozumení a podobne. Čiže rozoberieme si toto v tíme a potom nastavujeme veci, potrebujeme nastaviť priority, väčšinou sú problém prioritami, že máme veľa priorit, tak si nastavíme, že čo sú priority a rozdrobíme to na drobné, aby sa tie priority naozaj dodržiali, lebo častokrát je problém, že máme príliš veľa priorít a nestíhame urobiť ani jednu z nich poriadne. A že máme, 10 priorít, tak si to zúžime na 3 priority v tomto danom pol roku a poďme sa porozprávať, ktoré tie priority sú najlepšie, urobíme si k tomu brainstorming, ako sa definujú priority a potom už konkrétne na tú danú firmu, akože to ma najviac baví, konkrétne na tú danú firmu, tak už potom robíme akoby, že sa rozprávame, že čo sú tie priority. Alebo sa rozprávame o komunikácii, o tom, ako dať feedback. A trénujeme normálne, čo sú tie nepríjemné rozhovory. Lebo príjemný feedback ešte ľudia vedia dať, ale keď potrebujú dať negatívny alebo nejaký motivujúco
povzbudivý feedback, tak väčšinou majú z toho obavu, neradi idú do nejakého konfliktu, neradi dávajú negatívnu spätnú väzbu a tým pádom toho človeka ani nepočúvajú. To sú len príklady. Tak je to akože, hej, tie výzvy sú tam asi vo firmách, že rôzne. A veľakrát sú asi spojené práve s tými ľuďmi. No, tak my sme dneska tak, myslím, že máme nejakých 5 generácií na trhu práce, takže sa nám dneska začína naozaj stretávať tá ešte relatívne tá stará generácia, nie tých ešte dokonca baby boomerov máme, ale potom neviem, čo to sú X-kári, alebo ktorí sú za nimi. A už to aj tí mladí. Od tých mladých sa často hovorí, že sú leniví, nie? Tak moc nechcú tak robiť ako my. Ja som nedávno mala prezentáciu o generácii Z a presne som hovorila, že v podstate čo je najdôležitejšie, aby sme stávali mosty medzi tými generáciami. Lebo tak, jak si povedal, že na jednom pracovisku sa stretnú 16-roční a aj 65-ročná pani, ktorá ešte neodišla do dôchodku a 16-ročný, ktorý je na nejakej strednej škole a už má nejakú prax povinnú a stretne sa v podstate, ja neviem, na pracovisku. A ten šéf potrebuje tieto generácie zladiť. Ale samozrejme tá generácia sa pozerá na tých mladších, že sú leniví, že sú nezodpovední, že nedržia fokus a podobne. Ale v podstate my im nerozumieme tej generácii častokrát. A my potrebujeme naozaj, my sme mali 3-4 piliere, ktoré v podstate boli pre nás dôležité, že dobre sa uč, maj vysokú školu, potom si založ rodinu, budeš mať nejaké bývanie, potom si nájdeš prácu a v podstate alebo nejaké poprehadzované. Lenže tí mladí v podstate teraz príchodom AIčka, nových technológií, my netušíme, aké pracovné pozície vzniknú. To znamená, že má ísť niečo študovať a v podstate to za 10 rokov ani nebude platiť. Nemusí to, čo sa nebude vôbec na trhu. To znamená, že toto akoby odpada. Potom, že vytváranie vzťahov, v podstate podľa posledných prieskumov Európskej únie máme najosamelejšiu mladú generáciu, akú kedy sme mali, ktorá je izolovaná, ktorá nevie nadväzovať vzťahy, ktorá nevie budovať vzťahy. A to znamená, že to zase odpadá. Už len to, že sa zoznamujú niekde onlineovo, že mali COVID, že v podstate ich izoloval ten COVID a že nevytvárali v tom najdôležitejšom období tie vzťahy, to je ďalší problém. Teraz dostupnosť bývania, akože máme najdrahšie bývanie, aké kedy sme mali. Takže dostupnosť bývania žiadna. Práca, mnohé pracovné pozície zoberie AIčko a neviem čo podobne, takže nejaký strach z budúcnosti. Environmentálne akoby tlaky toho, že nevie, ako planéta bude, nebude a čo bude s planetou, či sa bude oteplovať. To znamená, že oni nechcú ani rodiť deti. A teraz oni nemajú žiadne istoty a my im chceme vnúcovať naše istoty, ktoré pre nás boli akoby dôležité a ktoré my sme mali a zrazu dochádza k tomu, tie poznáme. A teraz majú ten konflikt a oni zrazu sú stratení a oni naozaj nevedia, čo je ich zmyslom života. Oni naozaj si nevedia odpovedať, prečo vlastne sú tu. A tam hovorím, že keď nepochopíme túto generáciu a nezačneme s nimi pracovať, nezačneme ich počúvať, nezačneme sa od nich možno aj niektoré veci učiť, možno aj ten workoholizmus, lebo oni už nie sú ochotní robiť 24/7, ako sme boli my ochotní robiť, tak potom nedojde k tomu porozumeniu. A zase my ich môžeme učiť tej zodpovednosti, tomu fokusu, tým ďalším iným veciam, ako budovať vzťahy a podobne, ale oni nás môžu učiť zase niečomu inému. A keby si sa na tých mladých pozrela, tak čo budú tie skillsy budúcnosti, teda čo majú robiť? Vieme to takto? Možno aj nevieme ani mi povedať. Ale áno, akože určite potrebujú... O 10 rokov, čo by potreboval taký mladý človek? Mladý človek potreboval by určite nejaké kritické myslenie, nejak spájať informácie, lebo v podstate už nebude rozlišovať, čo je AIčko, čo nie je AIčko, či to je reálne, či to nie je reálne. Potrebuje vedieť vyhodnocovať nejakým spôsobom aj fakty, vedieť sa dopatravať tých vecí. Určite budeme potrebovať práve tie empatické alebo tie EQ skilly, a budú potrebovať, ja som hovorila niekedy o tzv. Transformačnom kvociente, že tak, jak sme mali EQ, IQ, tak potrebujeme TQ, a to je transformačný koeficient, že to potrebuje aj teraz každá jedna firma, že transformácia je denný akoby
denný chlebiček. Proces. Alebo denný proces. A že bez toho v podstate zobrať to vykročenie z komfortnej zóny je už ako keby fakt. A že už s tým nemáme bojovať, ale proste byť. Potom rôzne budovanie vzťahov. Podľa mňa toto bude stále dôležité, aby sme vedeli budovať vzťahy a podobne. No a budeme potrebovať aj leadership nejaký. Dobrý. Držme si palce a im držme palce a potom aj nám, lebo však na nich sa spoliehame, aby nás dali do poriadku ten bordel, ktorý sme urobili. Dali do poriadku, no, tak neviem, či by sme ho urobili, ale aby určite dali do poriadku ten bordel a aby sa tak dobre uchytili, aby trochu aj na nás pracovali, nie? Už by niekto mohol. Zatiaľ sme to my, čo pracujeme, tak by sme sa radi posúvali tiež. A uvidíme, no. A v podstate takto, jak hovoríš o tých emóciách IQ, tak ešte si chcem vlastne jednu vetu tvoju uzrejmiť a to je, že často si hovorila, že uspela si v mužskom svete a že sa ťažko presadzovala ženská energia a ženský pohľad na svet v tom mužskom svete a ja som v tomto stratený, popravde poviem, že čo sú tie ženské a mužské síly a ako by teda žena mohla uspieť lepšie, aby nemusela ísť do tohoto mužskou energiou a no nehovorí mi to veľa, tak vieš to nejako obsvetliť? Jasné. Každý z nás má aj mužskú, aj ženskú akoby polaritu a využívame aj jednu, aj druhú. Keď sa prihováraš možno tvojmu 3-ročnému synovi, tak využívaš viac empatiu, viac sa ho snažíš pochopiť, viac ideš takou láskavosťou a s takým pochopením. Kdežto keď potrebuješ dať nejaký výkon alebo potrebuješ mať nejakého hostia, pripraviť sa na ňo, tak proste ideš tvrdo mužským tlakom a potrebuješ vedieť, že potrebuješ dostať ten najlepší rozhovor alebo potrebuješ fakty a otázky. A častokrát u nás prevláda buď jedna časť alebo tá druhá časť tej polarity. A keď najlepšie je, ak ju máme v rovnováhe a vieme, ktorá časť kedy nám hovorí a vieme ju využiť vtedy, kedy potrebujeme. Ja hovorím, že ja som mala prevažne viac tej mužskej akoby energie, to znamená, že viac toho výkonu, ten tlak na výkon, toho, že nejaký fokus a podobne. A že menej bolo možno tej ľahkosti, tej empatie, toho plynutia a podobne, tej štruktúry. Teda tá štruktúra, to je tá mužská. A že nemala som v tom celkom rovnováhu. A potom, keď som sa učila pracovať akoby s tým, že čo je vlastne, lebo ja som nevidela ani veľké vzory, nejaké že ženské silné vzory. Buď som videla tie ženy, ktoré sú skôr slabé, ktoré sa podriadujú tým mužom a podobne a ktoré nevedia si stanoviť hranice, nevedia v podstate, kto sú. A tak sa mi páčil viac ten mužský svet alebo tá mužská polarita. Tak som bola viac tej mužskej polarite. A potom som začala objavovať, že ale tá ženská polarita je naozaj taká pevná. Že vie si určiť hranice, vie jasne povedať, čo je a čo nie je. Vie jasne pomenovať, čo sa jej páči, čo sa jej nepáči. Vie spájať tie týmy. Vie vnímať, čo potrebuje ten tím. A začala som vnímať, že potrebujem využiť obidve. Keď sa postavila som sa pred majiteľov a potrebovala som odprezentovať finančné výsledky, vtedy som mala využívať tú mužskú energiu a vtedy som mala využívať ten fokus, tie čísla, tie fakty. Ale keď som pracovala potom s tímom, ktorý potreboval možno porozumenie, lebo došlo k nejakému konfliktu, vtedy som potrebovala byť viac v tej ženskej energii. A každý to z nás má, len ju potrebuje objaviť v sebe. Ja pochádzam tiež z rodiny, kde ma prioritne mama vychovávala, takže ja toto ako keby, že nemám, že v živote by som si nedovolil akože dehonestovať ženu a že práve my máme tú asociáciu priemyselných zväzov, to taká malá občianske združenie firma, ale je nás tam 25 a naozaj, že na tých manažerských pozíciách máme prioritne ženy a naozaj, že skvelé ženy a že nemenili by sme ich a čo líderka oddelenia, čo výkonná riaditeľka, všetko sú to ženy, aj vždy boli. Takže my toto akože že skôr sme tam muži v menšine, teda musím povedať aj, že v tom kolektíve sme, nechcem povedať, že sme bytí, to nie, ale sme tam v pomere, že 1:3, 4 naozaj, akože že takto domiešaní, tak preto mne sú také cudzie tieto všetky tlaky z Európskej únie, že musíme byť 50-50, musíme mať
pomer žien vo vedení a tak ďalej, lebo v tom našom firemnom prostredí teda sme skôr my tí, čo sme tam tak akože v menšine. Ale Myslíš si, že slovenská spoločnosť toto potrebuje, takéto pravidlá, že ešte stále je to také, že skôr akože prevládajú tí muži vo vedení a že je to také šovinistické? Je to určite viac šovinistické. Hovoria to aj dáta, že v tých vedúcich postaveniach je len 17% žien a sme na chvoste Európskej únie, alebo sme na chvoste akoby tých európskych lídrov, ktorí majú to akoby oveľa viac akoby polarizované. A ja stále hovorím, že tam nie je dôležité tam je dôležitá diverzita, či už veková, ako sme sa rozprávali, či už mužsko-ženská diverzita, či už diverzita aj mať ľudí, ktorí majú nejakú tú inakosť, sú zdravotne znevýhodnení a podobne, aby sme vedeli mať možno aj tú pokoru v tej firme. Čiže je tam dôležité celé to spektrum a ja stále hovorím, že teraz možno nadhodnotovým leadershipom bude tzv. Regeneratívny leadership, ktorý... To je naozaj to, že spoločnosti budú musieť robiť tak, aby tie veci, že by to nebolo postavené čisto na zisku. Zisk je dôležitý a ja to stále hovorím, že zisk je dôležitý, ale že by aj vracali do tej spoločnosti. Aby v podstate, tak jak v prírode, že tá príroda sa regeneruje, tak isto je dôležité, aby aj v tých firmách bola dôležitá tá regenerácia, že by v podstate aj pri ľuďoch, aby sa vnímali ako ľudia nielen ako čísla, ale ako ľudské bytosti. Vnímali sa aj to, že časť zisku sa dá trebárs do nejakého environmentu alebo do nejakej komunity alebo do niečoho, čo pomôže v podstate niečo napraviť. Lebo jednoducho nebude udržateľné byť len v podstate rásť, ale v podstate ten nový biznis model bude skôr v tej regenerácii. Čo byť taký spoločensko-humanitno, environmentálne prospešný a zodpovedný. Ale jasné, zisk je dôležitý. Akože ja milujem to, aby spoločnosti boli ziskové a ja stále si myslím, že keď je to dobre v rovnováhe nastavené, tak ten zisk príde a zisk je dôležitý. Ale aby to bolo viac, nie o tom mamone a stále viac a viac a viac, ale ak mám a darí sa mi, aby som vedel podporiť aj niečo iné. No keď by bolo takýchto spoločností čím ďalej viacej, tak držíme palce, aby sa to podarilo postupne zavádzať. No dobre, a čo teda ďalej? Kniha vyšla minulý rok, úspešne sa predáva, už rozmýšľaš nad druhou, alebo čo do budúcnosti? Máš nejaký nesplnený sen? Hovorila si, že už chceš zregenerovať chvíľočku, takže či uvidíš potom, hej, že vrátiš sa po detoxe? Hej, uvidíme potom. Ale v každom prípade, akože je taká výzva, že naozaj urobiť tie regeneratívne spoločnosti a prinášať akoby ten pojem do slovenskej spoločnosti, že čo to vlastne je, akým spôsobom to je a že začať akoby vytvárať viac tých hodnotových spoločností a hodnotových lídrov, ktorí by aby nechceli utekať zo Slovenska, lebo ja si myslím, že Slovensko je krásne a len potrebujeme začať preberať väčšiu zodpovednosť za to, čo sa deje v celej spoločnosti. Čiže toto je jedna výzva. Keď si sa pýtal na knihu, mám už napísaných asi 50 strán, len sa potrebujem k tomu dokopať. Druhej, ale uvidím, že či bude, aký bude záujem, ale určite je to ešte viac do hĺbky. A takže to je akože mňa baví písať a že či to vydám alebo nevydám, to je úplne jedno, ale mňa baví akoby veľmi ten proces písania. A určite mám mnohé také biznisové výzvy, ktoré by som chcela, akoby tú školu regeneratívneho biznisu, regeneratívnych lídrov a vytvoriť v podstate niečo hodnotné, čo v podstate bude tu dlhodobo udržateľné. A uvidím, že čo ďalej. No budeme ti držať palce. Ďakujem. No a na záver každému hostovi pokladáme takú úderku. Diváci to poznajú. Či sa im to páči, neviem. Môžeme si pozrieť niekedy nejaké komentáre k tomu, ale každopádne my to robíme, lebo my si z toho robíme taký akože
tie poučenia alebo tie typy inšpirácie, že kde by sa dalo ísť pozrieť alebo čo prečítať. Takže úderka na záver, má to 5 otázok, môžeš odpovedať ľubovoľne ako chceš, krátko, dlho, ako si povieš. Prvá otázka, bez čoho sa v živote nezaobídeš? Bez odvahy. Bez odvahy, to krásne. Čiže treba ísť si za svojimi snami. Lebo častokrát nás ten kritik akoby spochybní a tá odvaha je niečo, kde prekračujeme akoby tú komfortnú zónu a v tom nekomforte, a to bolo pri každom jednom, či už to bolo v tej džungli, či už to bolo na tom Inca Traile, kde sme spali v stanoch, kde sme spali akoby pod holým nebom alebo podobne. Či to bolo na tom Santiagu, či to bolo povedať to pred 500 ľuďmi v divadle, že naozaj som dostala tú výpoveď, či vydanie tej knihy. Na všetko som potrebovala odvahu, aby som išla s kožou na trh a vtedy si myslím, že ten človek rastie. Krásne. Máš nejakého autora alebo knihu, ktorú by si ľuďom odporúčala, ktorá ťa tak v živote naozaj silno ovplyvnila? Je to viacero. Jedna vec je akoby biznisové knihy. Ja neviem, Simon Sinek, prečo. 5-krát proč, nie? 5-krát proč, áno. Takže toto sú, ale mňa ovplyvnilo veľa aj tých rôznych duchovných kníh od Sila prítomného okamžiku, od Tolleho, alebo taká tá moja prvá úplne kniha, ktorú som si prečítala 4 dohody, a keď by to každý jeden človek žil od Miguela Ruiza, Láska, vzťahy, priateľstvo alebo čokoľvek od neho, sú tie knihy krásne, že ak by len touto jednoduchosťou by človek žil, tak je to naozaj silné. Teraz najnovšiu knihu Odvaha k súcitu. To je tiež krásna kniha. Čiže tých kníh je obrovské množstvo. Ja som čitateľ, takže ja čítam obrovsky veľa. Ja mám Kindle a ja tam mám asi 500 kníh, takže ja čítam veľa. A naozaj tie knihy sú pre mňa zdrojom inšpirácie. Máš nejaké inšpiratívne miesto, ktoré by si nám odporúčala, že sa treba ísť pozrieť, ale už ty teda o mnohých hovorila a možno, že tam je ešte niečo ďalšie? Akože, ak chce niekto chodiť, tak odporúčam mu to Camino si vyskúšať. My sme išli teraz aj Portugalsko v lete, minulé leto, tak sme prešli v Portugalsku tzv. Fisherman Trail, to je tiež krásna trasa 250 kilometrov. Takže je to juh Portugalska, takže úplne nádherné. Tiež ja som hovorila, že sme prechádzali častokrát po takej botanickej záhrade, alebo tiež oceán na jednej strane a v podstate krásna príroda. Takže napríklad aj to, Portugalsko je krásne a tie rôzne zálivy, to, že na pláži tam nie je ani človečík, že je tam taká úplná samota, taká surová krása, tak to si myslím, že je krásne. Ale kľudne aj Slovensko má veľa krásnych miest a ja milujem Tatry. Takže človek tam, kde sa dobre cíti, a ja si myslím, že je úplne jedno, kde je, ale potrebuje byť sám so sebou bez mobilu a byť len v tej prítomnosti. Bez mobilu a v prítomnosti je tam asi ten hlavný message na podčiarknutie a potom už buďte aj v Malých Karpatoch. No, presne tak. Hej, a čo na ľuďoch najviac oceňuješ? Asi tá úprimnosť a láskavosť, lebo ja si myslím, že v dnešnej dobe sa vytratila láskavosť a stále len hodnotíme, posudzujeme, polarizuje sa tá spoločnosť, a keby sme boli trošku láskavejší jeden k druhému a vedeli vnímať, že môže mať iný názor a pochopiť, prečo má ten iný názor, a bez tej láskavosti a súcitu by to nešlo, tak Slovensko by bolo krajšie. No a úplne záverom, čo by si odkázala svojmu 20-ročnému ja, svojmu mladšiemu ja? Nejaké také posolstvo na tej ceste? Skôr, aby veci nebral osobne, a aby to bral z väčšej ľahkosti a menej stresu z toho, že ako ho ľudia vnímajú. Lebo ja si myslím, že keď sa dostane človek do štádia, že už mu nezáleží na tom, čo si ľudia o ňom myslia,
tak vtedy je skutočne slobodný. Hovorí Ivana Molnárová, naša dnešná hostka, výkonová turistka, ako sme sa dozvedeli, manažérka, autorka knihy a človek, ktorý sa snaží teda tých hodnotových lídrov budovať aj na Slovensku. Ďakujem ti, Ivanka, veľmi pekne, že si prišla a prijala pozvanie od nás. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ďakujem aj vám všetkým, ktorí ste to dneska s nami absolvovali, ktorí ste nás počúvali alebo videli. Tešíme sa z každého jedného z vás a vidíme sa zase o mesiac, čiže úspešný štart roku, krásny január a nech sa vám všetko rozbieha podľa vašich predstav. Vydržte, dá sa to. Ďakujeme.